So, Honey asked me to talk about a workshop around knowing God's will. Takže Hanka ma poprosila, aby sme mali workshop o tom, ako poznať Božiu vôľu. And I was thinking, for young people, this is the most important question of your life. A myslím si, že pre mladých ľudí toto je tá najdôležitejšia otázka života. Right? What career should I have? Akú by som mal mať kariéru, kam by som sa mal uberať? And who am I going to marry? A tá druhá je, koho si mám zobrať v živote. So I assume you're here because you want to answer one of those two questions. A predpokladám, že ste tu preto, že chcete mať odpoveď na niektorú z tých dvoch otázok. But just in the break, Mal urobiť ďalší krok vo svojom živote. or facing some big decisions. Alebo čelia nejakým veľkým rozhodnutiam. And the question, how do I know what God wants me to do? A tá otázka, ako zistiť to, že čo Boh chce, aby som robil. So, there's some nods. Tak je tu niekto, kto kývne hlavou, že áno, že som to ja. So I hope maybe I can give some suggestions that maybe make you relax a bit. Tak dúfam, že vám dám pár takých návrhov, čo vám urobí taký, že oddychnete si v tom, že odpočinete si. So I've found that there's three different ideas on how God speaks to us. Sú tri základné také myšlienky, akým spôsobom Boh hovorí k nám. So the first one is the idea that God's will is like this treasure map. A niekto má takú ideu toho, ako Boh hovorí, že je tu nejaká mapa k pokladu, hej, že je tu nejaký cieľ, nejaká, rozumiete? And it's got very precise directions to the treasure. A k tomu pokladu proste vedie jediná správna cesta. And maybe the treasure is the correct career. A možno ten poklad má byť tá správna kariéra, Or maybe it's the right husband. alebo je to ten správny manžel, Or the right wife. alebo tá manželka od Boha. And the sense like it's really important that I don't get this wrong. A vyzerá to, že je to strašne dôležité, aby som sa v tom nejako nepomýlil. But for some reason, God seems very reluctant to tell me. Ale nejakým spôsobom Boh sa zdá, že mi na túto otázku tak veľmi nechce odpovedať. But I have to get it right. Ale ja to potrebujem vedieť, čo je to vlastne. And there are some verses in the Bible that show sometimes God speaks very directly. A sú niektoré verše v Biblii, kde je jasné, že Boh hovorí veľmi jasne, presne. Okay? So Genesis 12, God says to Abraham. Genesis 12. kapitola, Hospodin povedal Abrahámovi. So go from this place and go somewhere else. Chod z tohto miesta a chod niekam inde. And there's no doubt about it. A o tom nie sú žiadne debaty, žiadne pochybnosti. A bit later, they're looking for a wife for Isaac. A o niekoľko kapitol neskôr hľadajú manželku pre Izáka. And the servant says, God, show me the one you have chosen. A ten sluha, ktorý išiel hľadať tú manželku, hovorí, Bože, ukáž mi tú, ktorú si ty vybral. So this idea, there's one person. Takže je tu tá myšlienka, že je tu jedna jediná osoba. And it's very important that they find the right person. A je to veľmi dôležité, aby našli tú správnu jedinú osobu. And it's like, God, please show me the right one. Takže Bože, prosím, ukáž mi tú pravú. And then Romans talks about God's perfect will. A v Rímanom 12. kapitole čítame o dokonalej Božej vôli, ktorú môžeme poznať. Like, I want to know I'm right in the center of what God wants. Že chcem vedieť, že som presne v centre toho, čo Boh odo mňa chce. Okay, and one more. And John 10, Jesus said, my sheep listen to my voice. A Ján 10 hovorí, moje ovce poznajú môj hlas. Okay, so there's a few verses that say, yes, there's this idea that God has a will for your life. Takže je niekoľko veršov, ktoré hovoria o tom, že áno, Boh má nejakú konkrétnu vôľu pre tvoj život. And I need to discover what it is. A tak ja potrebujem poznať, čo je tá konkrétna vôľa. But then there's a problem. Ale potom je tu problém. Because there's some other verses Pretože sú ďalšie verše, that show sometimes it's not as clear as this. že niekedy to nie je tak úplne jasné, úplne jediná vôľa. So there's this famous story when Samuel is a boy. Je tam ten známy príbeh, keď Samuel je chlapcom And God is speaking to him. a Boh k nemu hovorí, But he doesn't realize it's God. ale on si neuvedomuje, že to Boh k nemu hovorí. And Eli has to help him learn. A tak Eli mu potrebuje naučiť sa to pochopiť a
poznať. So sometimes it's not super clear. Takže niekedy nie je to úplne jasné. And then in Numbers, it talks about the difference between Moses and other prophets. A takisto v Numeri je tam opísaný o nejakých, o Mojžišovi a iných prorokoch. And it says, with Moses I speak face to face. A tam je napísané, s Mojžišom sa zhováram tvárou v tvár. And it says, I speak very clearly and not in riddles. A hovorím s ním veľmi jasne, nie v nejakých hádankách. So if Moses gets clearly and not in riddles, Takže ak Mojžiš to má jasné a bez nejakých hádanok, what does that imply the rest of us get? čo tí ostatní z nás? Like Samuel, it's like, I'm pretty sure that's God. Akože som si veľmi jasne istý, že toto je Boh. But I'm not quite sure what it means. Ale v podstate nie som si istý, čo tým myslí. Like I saw this vision. Ako mal som tú víziu, but I don't know what it means. videl som to videnie, ale neviem, čo znamená. Or I think I heard from God, Alebo myslím si, že som počul od but Boha, I'm not totally sure. ale nie som si úplne istý. And they go, actually that happens in the Bible. A vlastne to sa deje aj v Biblii. So there's a passage in 1 Thessalonians. A takže je tu tá pasáž v prvom liste Tesalonickým. So some of you just went to the prayer and prophecy tent or room. Niekoľkí z vás ste boli dnes tam hore v tej modlitebnej a prorockej miestnosti. And Paul says here, do not treat prophecies with contempt. A tu je napísané, proroctvami nepohrdajte. Why would he say that? Prečo by to Pavol hovoril? Maybe someone had a prophecy for you. Možno niekto mal pre teba proroctvo And they're like, I see this picture. a hovorím, vidím ten obraz. And you're like, what is that about? A ty si povieš, o čom malo toto byť? What a waste of time. Toto je akože strata času tu na. And Paul is like, just be careful that you don't treat it with contempt. Ale Pavol upozorňuje, proroctvami nepohrdajte. Dajte pozor na to, aby ste But I might nepohrdali. need to test everything. Ja potrebujem všetko preskúšať And I keep hold of what was from God. a ja chcem držať to, čo bolo pri proroctve od Boha. But can you see that it can be a lot more confusing than sometimes we think? A môžeme vidieť, že niekedy je to také zmetúce, keď my si niečo myslíme. Like, I'm not sure if that was God or not. Keď si nie som istý, že to bolo Boh, či to bol Boh, alebo nie. And then other times, I'm sure that was God, but I don't know what it means. A niekedy potom som si istý, že to bolo od Boha, ale neviem, čo to znamená. And then other times, I think this part was from God, but I think that part was just from the person. A niekedy sme v tom tak, že keď niekto prorokuje, povieme si, že toto bolo určite od Boha, ale toto bolo z človeka. And in case you think that I'm being cynical, this is what Paul says. A keď si myslíte, že teraz som nejaký cynický, tak pozrite sa na to, čo Pavol hovorí. Like, we know in part and we prophesy in part. Lebo iba z časti poznávame a z časti prorokujeme. Like people who claim that they know everything that God is saying. Ako ľudia, ktorí si myslia, že vedia všetko a rozumejú všetkému, čo Boh hovorí. And we feel like, what's wrong with me? I don't have that clarity. A potom sa my tam postavíme a povieme, čo nie je dobré so mnou, nie je v poriadku, keďže ja nemám takúto jasné Well, vnímanie. according to Paul, nobody has that kind of clarity. Ale podľa Pavla nikto nemá tú úplnú jasnosť. All of us are trying to work this out. Každý jeden z nás sa snaží na to nejako prísť. All of us have a little bit of the picture. Každý z nás máme nejaký malý kúsok toho obrazu. But don't feel like, what's wrong with me? Everyone else seems to hear from God and I don't hear from God. A tak čo je so mnou, aký problém? Všetci ostatní počujú od Boha a ja neviem ani čo to, kde to Boh hovorí. Because Paul says this, ultimately we all live by faith, not by sight. Pretože Pavol hovorí, že my všetci žijeme z viery, nie videním. So all of us are like, I think God wants me to go and study at this university, but I'm not totally sure. Myslím, že Boh chce, aby som išiel a študoval na tej univerzite, ale nie som si 100% istý. Or I think maybe there could be a relationship with this person, but I'm not totally sure. Myslím, že by to mohol byť dobrý vzťah s touto osobou, ale nie som si úplne istý. I want to say,
Welcome to normal spirituality. A chcem vám povedať, keď ste na tom takto, že vitajte v normálnej duchovnosti. That's what it's like for all of us. To je tak s nami všetkými v podstate. And people who imply that they know more than that are not telling the truth. A ľudia, ktorí hovoria, že vedia viac ako to, tak nehovoria pravdu. So I lead a Bible college. Ja vediem biblickú školu. And I often ask students like, who has no idea what they are going to do next year? Koľký z vás netušíte, čo budete robiť ďalší rok? And it's normally like 3/4 of the students. A väčšinou také 3/4 študentov zdvihnú ruku. And then I show them this verse. A potom im ukážem tento verš z Biblie. It said Abraham called to go a place he would later receive, and he went. A vo viere Abraham poslúchol, keď ho Boh volal, aby odišiel na miesto, ktoré mal dostať ako Says, dedičstvo. even though he did not know where he was going. Odišiel, hoci nevedel, kam ide. So how many people have no idea where you're going? Koľký z vás netušíte, kam idete? You've got the faith of Abraham. Máte vieru Abrahama. I don't know where this is going, Ja netuším, kam to smeruje. but I'm going to trust God. Ale ja budem dôverovať Bohu. And I'm going to step out. A pôjdem krok za krokom. And I believe he's going to lead me. A ja verím, že on ma povedie. So this first idea of God's will as like a detailed map. Takže tá prvá myšlienka toho, že Boh hovorí, ako keby nám dal nejakú mapu s detailami presne určenú dopredu. It's like, yes, there are some verses in the Bible about that. A áno, sú také situácie a verše v Biblii, ktoré o tomto hovoria, But it's not always like that. ale nie je to tak vždycky. And if you think this is the only way God will speak to you, you're going to be in trouble. A keď si vymyslíte, že to je jediný spôsob, ako k vám bude Boh hovoriť, tak máte problém. Because I've found maybe once every 10 years, Pretože myslím, že sa to deje raz možno za 10 rokov. God speaks really clearly. Že Boh hovorí veľmi jasne, konkrétne. And then the rest of the time, I'm walking by faith. A väčšinu ostatného času ja kráčam vierou. And I'm not quite sure where this is going. A nie som si istý, kam to presne smeruje. So I've got good news for you. Takže ja mám dobrú správu pre vás. If you don't know where you're going, Ak neviete, kam idete, you're normal. tak ste normálni. And it's okay. Je to v poriadku. And we need to relax. Potrebujeme si v tom sa ukľudniť. Because God's got you. Upokojiť, lebo si v Božích rukách. Okay, so once people realize this is not always true, Takže keď si ľudia uvedomia, že toto nie je realita vždycky, sometimes they swing to the other side. tak sa presunú na tú druhú stranu. That God's will is more like a field of possibilities. Kde Božia vôľa je v podstate nejaké pole možností. And he just puts a fence around it. A on dáva len nejaký plot dookola. And he said, you're free to do what you want, A môžeš robiť, čo chceš v tom, as long as you don't cross these lines. kým neprejdeš cez túto líniu, neprekročíš túto vec. Maybe you've never heard of that kind of idea. Možno si nikdy nepočul o niečom takom. Let me show you in the Bible that sometimes it's like this. Ale chcem vám ukázať v Biblii, že niekedy to tak je. So Genesis 1, when God creates people, Genesis 1, keď Boh stvoril človeka, he doesn't say go to this tree for breakfast on nepovedal, že choďte na raňajky k tomuto stromu and then go to this tree for lunch a na obed si dajte z tohto stromu and then this tree for dinner. a potom na tomto strome si dáte večeru, He's like, there's a whole world out there. lebo je tam celý svet, on povedal im. Just go and enjoy life. Choďte a užívajte si život. Just don't eat from this tree. Len nejedzte z tohto jedného stromu. But it's like you decide what you want to do. Ale je to na vás, že vy sa rozhodnúte, čo chcete robiť v tom. And that taps into a whole lot of theme in the book of Proverbs especially. A zvlášť v knihe Prísloví vidíme túto tému rozvinutú. About God has made you to live out of the deep desires of your heart. Že Boh ťa učinil, aby si žil z hlbokých tých pohnutí tvojho vlastného srdca. So I mentioned this morning I did a degree in psychology. Ako som spomenul, mám titul z psychológie. So when I was about 16 I wanted to leave school. Čiže keď som mal 16 rokov, chcel som ísť preč zo školy. And that's the first time I really did hear God. A vtedy som prvýkrát veľmi jasne počul hovoriť Boha. He said, no, A on mi povedal, nie.
You got to stay at school Potrebuješ zostať v škole and then go to a university. potom ísť na univerzitu. And I was like, oh, what do you want me to study? A ja som bol, že čo chceš odo mňa, aby som študoval? But it was obvious. Ale bolo to jasné. I was always interested in psychology. Mňa vždycky zaujímala psychológia. Like, what do you like doing? To, čo máš rád, What are you interested in? to, čo ťa zaujíma, Because God has made us to live out of some deep o tom to je, desires. lebo Boh dal hlboké túžby do našich srdc, on nás stvoril s nimi. In fact, when I was maybe about 22, I had this vision. A keď som mal asi 22 rokov, tak mal som tú víziu, to videnie. And I felt like God picked me up like a little child and looked into the future. A bolo to, ako keby Boh ma zobral ako malé dieťa a dal mi pohľad do budúcnosti. And he said, what do you want to do with your life? A on mi hovorí, že čo chceš, aby si robil vo svojom živote. And I gave the good Christian answer. A ja som mu dal tú správnu kresťanskú odpoveď. It's like, whatever you want me to do, God. Že čokoľvek chceš, Bože, budem robiť. And as soon as I said it, I knew it was the wrong answer. A keď som to povedal, hneď som si uvedomil, že to nebola správna That he odpoveď. actually wanted me to answer the question. Lebo on chcel tú odpoveď počuť odo mňa. And it took me about a year thinking about it. A trvalo to asi rok, kým som mu na to odpovedal. Like, what do I want to do? Čo vlastne chcem robiť? And then one day I had this other vision A potom ďalší deň som mal ďalšiu víziu, také vnímanie. of standing in front of some people in another part of the world Ako stojím pred nejakými ľuďmi na druhom konci sveta and teaching them about God, a vyučujem ich o Bohu. just like I'm doing now. Presne tak, ako to robím tu dnes. And it's like, that's what I want to do with my life. A som si uvedomil, to je to, čo chcem robiť v živote. So at times God will speak very clearly. A tak keď Boh hovoril boli časy, kedy hovoril veľmi jasne, This is what I want you to do. toto je to, čo chcem. V tej chvíli Boh mi povedal, toto je to, čo chcem, aby si robil. But other times he'll ask you, what do you want to do? Ale niekedy sa ťa Boh opýta, čo chceš robiť ty. Amen. Amen. Here's an interesting story. Takže je tu zaujímavý príbeh. You remember the story of trying to find a wife for Isaac? Ako spomínate si na ten príbeh, čo som spomínal, ako hľadali ženu pre Izáka. Like, oh God, show me the one. Bože, ukáž mi tú pravú. Here's the opposite side. Tak tu je úplne iný príbeh. Paul says to this woman, Pavol hovorí tejto žene, she's free to marry anyone she wishes, že je slobodná a môže sa vydať za koho chce. as long as he belongs to the Lord. Samozrejme, ale iba v Pánovi. You're like, oh God, who should I marry? A ona, že koho si mám zobrať? He's like, who do you want to marry? Kohokoľvek chceš. And do they want to marry you? Ak si ťa on chce zobrať. And maybe you need to get to know each other A možno by ste sa mohli predtým troška spoznať and decide if this is a good idea. a rozmýšľať nad tým, či je to dobrý nápad. And here's a piece of advice for the girls. A tu je taký návod, dobrá rada pre dievčatá. When the strange guy comes to you Keď príde taký čudný chlapík k tebe, nejaký chlapec, and he tells you, God's told me that we're to be married, a on ti povie, že Boh mi povedal, že my dvaja sa máme zobrať. you just tell him, well, God hasn't told me. Povedzte mu, ak vám Boh nepovedal, že Boh mi to ešte nepovedal. But can you see sometimes it's like God's like, who do you like being around? A niekedy Boh proste ti povie to, čo sa tebe páči, tí ľudia, čo sú okolo teba, s ktorými sa dobre cítiš. Even in one couple, God spoke to my wife and told her that she was going to marry me. Aj God told my wife. Boh povedal mojej manželke, že si ma vezme. For me, even on our wedding day was a bit like, I'm not totally sure that this is the right one. Ale ja ešte aj na našej svadbe, počas našej svadby, ja som si nebol istý, že toto je naozaj Don't tell tá my wife. jediná správna. Nehovorte to mojej manželke. But probably my wife needed more push to marry me. Ale asi moja manželka potrebovala viac takého tlaku, aby si ma mohla zobrať, tak potrebovala také vnímanie. But it's interesting, God speaks in different ways. Ale je zaujímavé, že Boh hovorí rôznymi spôsobmi. You know, in the story of the prodigal son, Poznáte ten príbeh o marnotratnom synovi? the elder brother is the person who doesn't have a relationship with God. Ten starší brat v tom príbehu, on bol človek, ktorý nemal vzťah s Bohom, This s otcom. is how he thinks about his relationship. A takto on vníma ten svoj vzťah s otcom.
I've been slaving for you. Už ti slúžim tak dlho. And I've never disobeyed your orders. A nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. And Jesus is like, I don't want you to live like that. A Ježiš hovorí, ja nechcem, aby si takto žil. I don't want you to live with the sense God just always orders me. Aby si nemal stále ten pocit, že Boh mi stále rozkazuje. And everything has to be hard. A že všetko musí v mojom živote byť náročné a And ťažké. everything has to be a sacrifice. A všetko, čo robím, musí byť nejaká obeť, ktorú prinášam. God wants you to live out of desire of your heart. Ale Boh chce, aby si žil zvnútra z tej túžby, ktorá je v tvojom srdci hlboko. And sometimes he does ask us to lay down things that look good. A niekedy chce od nás, aby sme sa vzdali veci, ktoré pre nás vyzerajú dobre. But he does that because there's something better for us. Ale on to robí iba preto, že je tu niečo ešte lepšie pre nás. So sometimes I need to take responsibility for making good decisions. Takže niekedy ja potrebujem zobrať zodpovednosť za to, aby som urobil to správne rozhodnutie. So again, there's a whole lot of advice in Proverbs about get lots of advice. V prísloviach je veľmi veľa prísloví, ktoré hovoria o tom, aby sme si získali, našli dobrých radcov. Ask people what they think. Pýtaj sa ľudí, čo si oni myslia. Because you're going to have to make a good decision. Pretože ak chceš urobiť dobré rozhodnutia, potrebuješ to. Okay, so the first one was, oh God, just tell me. Takže tá prvá možnosť je, že Boh mi to proste povie. And sometimes he does that. A niekedy to robí. And sometimes he's silent. Ale niekedy je ticho. Not because he's angry with you. Nie preto, že je na teba naštvaný. But he's saying, you make a good decision. Ale hovorí, urob to správne rozhodnutie. And trust me, if you're going to get it wrong, I'll guide you back. A dôveruj mi, že ak urobíš niečo zlé, tak ja ťa priťahnem späť, dovedem späť. So the first one was sometimes God speaks. Takže to prvé je, že niekedy Boh jasne hovorí, But then sometimes it gets a bit vague. ale niekedy je to také vágne, nejasné. The second one is sometimes God says make a good decision. Niekedy proste Boh ti povie a urobíš veľmi dobré rozhodnutie, But then sometimes that gets a bit vague as well. ale niekedy aj tieto sú také nejasné veci. Even that Proverbs 16 verse 1. Takisto príslovia 16, prvý verš. To a man belongs the plans, Že človek vo svojom srdci má plány, but plánuje. from the Lord comes a reply. Odpoveď však prichádza od Pána. Sometimes we make a plan, Niekedy my máme nejaký plán and then we have the sense God saying, I know that's what you think is best. a niekedy Boh povie, viem, že to, čo si ty myslíš, je to But I've najsprávnejšie. actually got something different for you. Ale mám pre teba niečo ešte lepšie. So there's this great verse in the book of Acts. Takže v skutkoch je tento skvelý verš tiež. The biggest decision they had to make in the early church. To najväčšie rozhodnutie, ktoré v prvej cirkvi mali vtedy urobiť, All the greatest spiritual leaders of all time were there. boli tam všetci tí najväčší vodcovia duchovní všetkých časov, ktorí All sa the- zhromaždili. All the apostles were there. Všetci apoštoli tam boli. And they had to decide about whether Christians had to follow the Jewish law. A oni sa mali rozhodnúť tam, že či aj kresťania z pohanov majú nasledovať ten židovský zákon. And the people who were closest to Jesus. A tí ľudia, ktorí žili najbližšie s Ježišom, Notice what it says. viete, čo povedali? It seemed good. Zdalo sa nám za dobré. Like, seriously, guys, is that as good as you can get? To je to, čo ste najlepšie, akože fakt, že vypotili. Like, it seems like this is what we should do. Že zdalo sa nám za dobré. Like, the fate of the church stands on this decision. Že osud cirkvi má byť stáť na tomto rozhodnutí. Like, for you, man, it seems like it's a good idea to Zdalo go to sa nám, this že je to university. dobrá myšlienka. Or it seems like it's a good idea to pursue Vyzeralo this to ako, relationship. že dobré, že by som išiel do toho vzťahu. But there's a sense of it seemed good to the Holy Spirit. Ale je tam aj to, že stalo sa to dobre aj Duchu Svätému. So we made this decision. Takže my sme urobili toto rozhodnutie. But then we did have a sense like, no, the Holy Spirit was encouraging us in that decision. Ale takisto sme mali to vnímanie, že Duch Svätý nás povzbudzoval v tom, aby sme toto rozhodnutie urobili. But then it wasn't just the Holy Spirit. Ale to nebol len Duch Svätý tam, Because it also seemed good to us. lebo sa to zdalo nakoniec dobre aj nám. So they made a massive decision. Takže urobili masívne rozhodnutie. Kind of like, that seems good to us. Takže zdalo sa to dobre nám, It seems good to God. zdalo sa to dobre Bohu, So this is what we're going to do. takže ideme to takto urobiť.
So you go, I thought it was supposed to be a lot clearer than this. A ty si povieš, že mne by sa zdalo, že to musí byť veľmi jasnejšie, oveľa jasnejšie. I thought I was supposed to be able to say, God told me. Malo by to byť tak, že Boh nám povedal. But saying it's not always that clear in the Bible. Ale v Biblii to nie je vždycky takto úplne jasné. Okay, so on one side we've got over here, sometimes it's really clear. A niekedy to je veľmi, veľmi jasné na jednej strane. Over here, sometimes we make a good decision. A niekedy proste urobíme dobré rozhodnutie. But there seems to be this space in the middle. Ale je tam nejaký priestor medzi tým. Where I'm not totally sure. Kde si nie som úplne istý. I kind of have this feeling that I should do something. Mám ten pocit, že by som niečo mal urobiť. But I'm not sure if that's the pizza I had last night. Ale neviem, či to je tá pizza, ktorú som včera večer zjedol. Or if that's me. Alebo som to ja. Or if that's the devil. Alebo je to diabol. Or that's God. Alebo je to Boh. And I'm trying to figure out a ja whether to go potrebujem with that zistiť, or že not. vlastne čo to bolo. So you go, which one is correct? A tak si pýtaš, čo je tá správna cesta. And there was a man who lived quite a few hundred years ago Pred pár stovkami rokov žil jeden muž. who thought a lot about this. A on nad tým dosť rozmýšľal. And he said, you can find yourself in any three of those places. Že môžeš sa nájsť na každom z tých troch miest. Before you ask, what should I do? Predtým, ako sa opýtaš, čo mám urobiť, You ask, how is God speaking to me in this time? opýtaš sa, ako Boh ku mne hovorí v tomto. Sometimes he's really clear. Niekedy veľmi jasne hovorí. God told my wife, you're going to marry that man. Boh povedal mojej žene, toho muža si vezmeš. Sometimes God's quiet and he's saying, make a good decision. A niekedy je Boh ticho a hovorí, urob to správne rozhodnutie. And sometimes we just have this desire in our heart. A niekedy máme proste túžbu v našom srdci. And we're trying to work out where's that come from. A potrebujeme prísť na to, odkiaľ to pochádza. Is that coming from a place of fear? Či to vychádza z toho miesta, že máme strach nejaký, or a place of trust? alebo to vychádza z priestoru dôvery. Is it coming from the best of who I am? Vychádza z toho najlepšieho, čo viem a čo som, Or is it coming from the worst of who I am? alebo to vychádza z toho najnižšieho pudu môjho. And it's like I'm trying to discern where this thought is coming A from. snažím sa rozlíšiť, odkiaľ táto myšlienka prišla. How should you think about this? Ako by sme nad tým mali rozmýšľať? I heard that in Slovakia you like ice hockey. Počul som, že na Slovensku máte radi hokej niektorí. Amen. Okay. Amen. In New Zealand we play this game called rugby league. Na Novom Zélande ale hráme tú inú hru, ktorá sa volá rugby. And they often have these guys on the field A sú tam tí chlapíci na ihrisku, who're standing by the players ktorí stoja vedľa hráčov and giving them advice. a dávajú im rady. And it's like, for me, that's a good way for me to think about this middle one. A to je ten dobrý spôsob, ako rozmýšľať nad tým It's ďalším. like, is that the Holy Spirit whispering in my ear? Je to Duch Svätý, ktorý práve hovorí do môjho ucha? Maybe if you don't like that picture, Možno keď sa vám nepáči tento you can obrázok, think about dancing. môžete sa pozrieť na tanec. If you're the woman. Hej, keď ste ženy, Like, tak vás is that baví not- viac tanec. Yeah, is that the Holy Spirit who's leading this way? Je to Duch Svätý, ktorý ma vedie And I týmito need to krokmi follow. a potrebujem nasledovať? Or is that the Holy Spirit leading this way? Alebo Duch Svätý ma teraz vedie týmto And I need to smerom follow. a ja potrebujem nasledovať? So I prefer this image. Mne sa viac páči tento obraz rugbystov, hej? Že je But tam it's like tréner. I find myself trying to make sense of this little whispering in my heart. Ale potrebujem vnímať to, že je tu nejaký šepot do môjho ucha, ktorý ma vedie. And to work out where's that coming from. A rozlíšiť, odkiaľ ten šepot pochádza. Jesus talked about the Holy Spirit like this. Ježiš hovoril o Duchu Svetom toto. He talked about, I'm going to give you another counselor. A hovorí, ja vám dám iného radcu. You're not going to be left as orphans. Nezanechám vás ako siroty. He's not leaving you to figure this all out by yourself. Nenecháva ťa prísť na to samého. There's this presence with you. On chce, aby jeho prítomnosť bola pri tebe. And Jesus actually said it's better that Jesus isn't here. A Biblia dokonca hovorí, že je lepšie, keď ja tu nebudem, že Ježiš tu nie je. Imagine if Jesus was here today. Predstav si, keby tu bol dnes Ježiš. We'd all have to line up to ask him one question. Všetci by sme sa museli postaviť do radu, aby sme sa ho opýtali na tú otázku.
But you can ask the Holy Spirit right now. Ale práve teraz ty máš príležitosť opýtať sa Ducha Because He's Svätého. your counselor. Pretože on je tvoj radca. And He's ready to whisper to you A anytime. on je pripravený hovoriť k tebe, do tvojho ucha. And this, I don't know what that is in Slovakian. Parakletos. It's in Greek, actually. Greek, yeah. To je po grécky, parakletos. On si myslel, že to je po novozelandsky. Sorry. Okay. So you go, oh man, sometimes God speaks really clearly. Takže niekedy Boh hovorí veľmi jasne. Sometimes He says, I want you to make a good decision. A niekedy ti povie, že chcem, aby si urobil dobré rozhodnutie. And there's some different ways to do that. A sú nejaké rozličné spôsoby, ako to urobiť. Sometimes it's literally write down all of the pros and cons of the options. Niekedy je to proste, potrebuješ si dať na papier a napísať, toto je za, toto je proti, to sú výhody, to sú nevýhody. A rozmýšľať nad tým, ako to vyzerá. So we lived in the Philippines for 7 years. 7 rokov sme žili na Filipínach. And then we felt called to move back to New Zealand. A potom sme vnímali, že sa máme vrátiť späť na But Nový we Zéland. didn't know what we were going to do. Ale nevedeli sme, čo tam budeme robiť. So my wife and I got a big piece of paper. A tak spolu s manželkou sme si zobrali veľký papier. And we wrote down the pros and cons of all of our options. A tak sme si tam dali všetky výhody a nevýhody všetkých našich rozhodnutí a možností. And as you do that, certain things you realize, oh, that's not as important as I thought. A zrazu zisťuješ, že toto vlastne nie je také dôležité, ako som si And other myslel, ones že je. you think, oh, that is more important A than I potom thought. zistíš, že ale toto je naozaj dôležité pre nás. And you find yourself in that middle zone. A uvedomíš sa, nájdeš sa niekde v tej medzizóne. Oh, I think the Holy Spirit is pointing to this option. A tam vnímaš, že áno, Duch Svätý práve o tomto hovorí. But you're never 100% sure. Ale nie si nikdy na 100% istý. So there's this great quote. No, they didn't. Oh, yeah, they did try and translate it. Which basically says, we live our life at two levels. Takže je tu taká vynikajúca myšlienka, ktorá je tu preložená. Ako žiť život na rôznych úrovniach. So on one level, I'm thinking, I'm discussing, I'm planning. Takže je tu jeden život na mentálnej úrovni, na plánovaní, na diskusii. But another level, I'm just listening for this little whisper of the Holy A Spirit. tá druhá úroveň je, že snažím sa počuť ten tichý hlas Ducha Svätého. In the sense that I think God is saying, do this. A vtedy prichádza to, že myslím, že Boh hovorí, aby som urobil toto. So this is like 600 years of Christian thinking around knowing God's will. Takže toto vychádza zo 600 rokov poznávania Božej vôle, zhruba nejakej vedomosti. Yes, sometimes God will speak really clearly. Áno, niekedy Boh hovorí veľmi jasne. And when He does, you just can do it. A keď on to urobí a povie, tak jednoducho to urob. But then we get stuck when He's not speaking like that. Ale potom niekedy sa zasekneme, keď to nie je také úplne jasné. We're like a boat, a sailing boat where there's no wind. A sme ako keby sme boli loď, plachetnica a nefúka žiadny vietor. We're just becalmed, we're stuck. A sme zaseknutí niekde na mori. And maybe God is saying, I want to lead you in a different way to make this decision. A vtedy Boh môže povedať, že chcem ťa viesť troška iným spôsobom, aby si urobil to rozhodnutie. So he said, if God is silent, Takže keď je Boh ticho, God doesn't play games with us. on sa s nami nehrá hry vtedy. Ask Him, is there something I've done wrong? Vtedy sa potrebuješ ale opýtať, neurobil som niečo zlé, Bože? If He doesn't tell you anything, Ak ti vtedy nič nepovie, assume that it's all fine. tak potom čo skoro zistíš, And o He's čo like, išlo. I trust you to make a decision. On proste hovorí, dôverujem, že urobíš to rozhodnutie. Maybe if you're more left brain, you weigh the pros and cons. Takže možno, že si máš tu left brain, you mean? Yeah, Aha. more Ak thinking, ak logical. rozmýšľaš viac tou ľavou časťou mozgu, tak potrebuješ si dať tie rozhodnutia pre a proti. Maybe if you're more, is right brain makes intuitive. A keď si viac intuitívny, to myslíš tou pravou People- časťou mozgu, People say things like this. tak ľudia hovoria veci ako toto. On your deathbed, Na tvojej smrteľnej when you're teli, about to die, keď už ideš zomrieť and you were looking back, a pozeráš sa späť, Which pozrieš dis- sa späť, which decision do you wish you would have made? ktoré rozhodnutie by si chcel urobiť? Or if money wasn't an object, Alebo keby išlo o peniaze, which decision would you make? aké rozhodnutie by si urobil? Or if you were advising someone else, Alebo ak by si radil niekomu inému, which decision would you aké make? rozhodnutie by si urobil?
And then sometimes I'll be in the middle. A niekedy to je tam v strede. Where is this desire coming from? Odkiaľ pochádza tá túžba? Is it coming because I'm afraid? Vychádza to z toho, že mám strach? Is it coming because I'm trying to prove something? Vychádza to z toho, že chcem niekomu niečo dokázať? Or is it coming because I actually feel confident Alebo vychádza to z toho, že sa cítim v tom si istý and I want the best? a ja chcem to najlepšie? And I'm trying to discern the desire, not the decision. A ja sa snažím rozoznať, že či to nie je túžba, teda rozhodnutie alebo túžba. Here's some To je zložité. principles that I've learned. Ale tu sú princípy, ktoré som sa naučil. Okay, so you can just take them or leave them. Takže môžete si ich zobrať a aplikovať. God's no is often louder than his yes. Božie nie je často hlasnejšie ako áno. Because he loves us. Pretože nás miluje. If you're about to make a mistake, Ak ideš urobiť nejakú chybu, he'll often put this, we say, a check in your spirit. tak on dá to kura do tvojho ducha. My to tak hovoríme. it all seems logical. Vyzerá to všetko logicky, But something inside of me tells me something's not right. ale niečo v mojom vnútri mi hovorí, že to And nie je maybe OK. that's God. A možno, že je to Boh. Second one, God always leads in peace and normally slowly. Boh nás vždy vedie, to druhé, v pokoji a väčšinou to ide pomaličky. How many people have Plynule. found God is so annoying. Koľký z vás máte ten pocit, že Boh je taký, It že troška always, nás to it štve? always takes longer than we think. Stále to všetko trvá trošku dlhšie, ako by sme chceli. Right? We always want him to go faster. Chceli by sme, aby to išlo rýchlejšie, But it's normally the devil who's like, come on, come on, come on, come ale on. väčšinou je to diabol, ktorý nás uháňa a naháňa. Poďme. God is much more at peace. Boh je vždy oveľa viac v pokoji. A third one is a moving ship is easier to steer. To tretie je, že je ľahšie vždycky kormidlovať loď, ktorá je v pohybe. Or a moving car is easier to steer. Alebo je ľahšie šoferovať auto, ktoré je v pohybe. Sometimes it's like, just start moving Niekedy sa potrebujeme pohnúť proste. and trust that God will redirect you. A dôverovať Bohu, že On nás nasmeruje. Just apply to a number of universities Proste daj si prihlášku na všetky možné univerzity. and see where God steers you. A vnímaj to, že kam ťa Boh zavedie. But we tend to think, I'm not going to move till he shows me. Ale niekedy sme takí, že nikdy sa nepohnem sa, kým On mi neukáže. It's very hard to steer a car when it's not moving. A je veľmi ťažké pohnúť autom a šoferovať, smerovať auto, keď sa nehýbe. Here's another principle. God has put gifts and abilities in your heart. Ďalší princíp. Boh ťa obdaroval dármi, schopnosťami a vášňami. So we're like, oh God, show me what's out there in the future. Takže my si hovoríme, Bože, ukáž mi, čo je tam niekde v budúcnosti. And he's like, turn around and look back at your life. A on hovorí, pozri sa na svoj život späť, čo si doteraz What do zažil. you do well? Čo ti naozaj vyšlo? What do you like doing? Čo sa ti páčilo, keď si bol v tom? Joseph in the Bible was a manager and a dreamer. Jozef v Biblii bol manažer a snílek. But when he was 17, he criticized his brothers for how they managed the flocks. Ale keď mal 17 rokov, tak kritizoval svojich bratov za to, ako sa starali o ich He stáda. had dreams about his future. On mal sny o svojej budúcnosti. In Potiphar's house, he managed the house. A v Potiphar. Putifarovom dome on manažoval jeho dom. In the prison, he managed it. A vo väzení tiež tam to manažoval. And one day he interpreted the dreams of a pharaoh. A tam jedného dňa mohol vykladať sny faraónové. And he managed the empire. A potom manažoval celú ríšu. God has already wired gifts and abilities into you. Boh už naozaj do teba vložil nejaké dary a schopnosti. Moses was always a ruler and a judge. Mojžiš bol vždy vládca a aj sudca. David was always a warrior and a worshipper. Dávid bol od počiatku bojovník a uctievač. Ever since you were little, you have expressed gifts and abilities. Už od malička sa v tvojom živote prejavujú tvoje obdarovania a schopnosti. And God calls us to steward those things. A Boh nás povolal, aby sme sa o nich starali. So Aby you sme ich have to know spravovali. how God's wired you. Aby si porozumel tomu, ako ťa Boh stvoril. Another principle, God confirms his word through 2 or 3 witnesses. Boh potvrdzuje svoje slovo v ďalšom princípe cez 2 alebo aj 3 svedkov. Okay, someone gave me this prophetic word.
OK, niekto mi dal toto prorocké slovo. God, show me something from the Bible as well. Pane, ukáž mi niečo v tvojom slove, čo sa toho Or týka. show me something that comes together in my circumstances. Pane, ukáž mi cez okolnosti, v ktorých som, že to zapadá do toho. Because God will confirm. Pretože Boh to vždy potvrdí. Another one. Ďalšie. Timing is often the issue that needs the wisdom of advisors. Časovanie je často záležitosť, ktorá potrebuje múdrosť ďalších radcov. Časovanie. We have this saying, Máme také porekadlo. faith sees but wisdom builds. Viera vidí, ale múdrosť buduje. So faith is like, I've heard from God. Tá viera je to, že počul som od Boha. And if you're like me, it's like, so I've got to do it right now. A ako keď ste aj ja, takí ako ja, tak si povieme, že ja to teraz potrebujem správne urobiť. But wise advisors say, maybe now's not the right time. Ale tí múdri radcovia povedia, možno, že teraz nie je presne ten správny čas na to. Or maybe finish your study first. Alebo možno dokončí školu najprv. And it's like, I want to get some wisdom. A proste potrebujem prijať nejakú múdrosť. There's just 3 more. Ešte sú tam ďalšie 3. We talk a lot about use the language of I have a conviction. Používaj slovník, ktorým vyjadruje, že že mám vnútorné presvedčenie. So some people is like, God told me. Niektorí ľudia sú, že hovoria, že Boh mi povedal. There's nowhere to go with that statement. Vieš čo, keď niekto niečo také povie, tak proste nemáš mu čo povedať. Because how am I going to argue with God? Ako budem sa hádať s Bohom, keď to... But when you say, I have a conviction, Ale keď povieš, mám vnútorné presvedčenie, it's like, I believe I've heard from God. ja verím, že som počul niečo od Boha, But I know that I'm never going to be 100% correct. ale viem, že nikdy nie som na 100% si môžem And byť other istý. people can say, yes, we share your conviction. A niekedy iní ľudia môžu povedať, áno, cítime s tvojim vnútorným presvedčením. Or they could say, do you know what? Alebo môžu povedať, vieš čo? We don't share that conviction. Nie sme si celkom istí, že toto je I don't know if you got it right this time. Nie sme si istí, že teraz si sa trafil. I've had that experience. Mám tu skúsenosť zo života. We were takúto. pastors of a church. Boli sme pastori jedného And there zboru was another church in the city. a v tom istom meste bol aj ďalší zbor And the pastor resigned. a ten pastor tam proste rezignoval, And I skončil thought I službu. should be the pastor of that church. A ja som si myslel, mal by som byť asi pastorom toho So ďalšieho I zboru. wrote to our national leadership team. Tak som napísal nášmu národnému vodcovstvu And I týmu said, I believe I should be the pastor of that a ja som church. im povedal, ja verím, že by som mal byť pastorom toho tam zboru, čo nemá pastora. And they just sent me a 1-sentence reply. A oni mi jednou vetou odpovedali. They said, we don't share your conviction. My sa nezdielame tvoje vnútorné presvedčenie. And then I realized, and some people were like, wow, weren't you upset? A niektorí ľudia sa ma pýtali, a nebol si naštvaný I na was to? like, no, because I trust the people around me. Nie, lebo ja dôverujem ľuďom, ktorí sú okolo And then I mňa. realized, I was feeling stuck. A potom som si uvedomil, že som sa cítil taký zaseknutý. And I was coveting that A ja som mal žiadostivosť potom, aby as som a išiel way out tam. of my problems. Ako východisko z mojich vlastných problémov, to bola predstava And moja, that- že takto by šlo. That wasn't actually a conviction I had. Ale to nebolo v skutočnosti vnútorné It was presvedčenie, ktoré just som mal. desperate. To bola iba moje zúfalstvo. So I encourage you to involve other people. Takže ja povzbudzujem aj ďalších ľudí, Actually, I haven't put aby this boli here. zahrnutí v mojich rozhodnutiach. But in the history of Christianity, A v histórii kresťanstva there's lots of different spiritual disciplines. je mnoho rôznych kresťanských disciplín. So prayer, Modlitba, worship, uctievanie, serving, služba, celebration. oslava. They divide it into inward disciplines, what I do in my own heart. A rozdeľujú sa na tie vnútorné disciplíny, to, čo robím sám vo svojom srdci, Outward disciplines, A how na- I live my a life. na tie vonkajšie disciplíny, to, ako žijem môj život. But then corporate disciplines, what I do with other people. Ale takisto sú to korporátne disciplíny, ktoré sa týkajú toho, ako žijem s inými ľuďmi. Do you know, in the history of Christianity, Viete, v histórii kresťanstva guidance is regarded as a corporate discipline. vedenie, vnímanie Božej vôle je chápané ako spoločná disciplína, korporátna disciplína. I involve other people in this process. Do tohto procesu vždycky zahrňam aj iných ľudí. I just don't announce God told me. Nielen oznámim, Boh mi povedal. Because
realize that I'm not going to get it right all of the time. Pretože si uvedomujem, že nie vždy sa presne trafím. Let me show you a few verses quickly. Dovolte mi povedať vám pár veršov teraz. 10. Good. Here's a few verses. Isaiah 30. Tu máme týchto pár veršov. Izajáš 30. Whether you turn to the right or left, you will hear a voice behind you saying, "This is the way." Či pôjdeš napravo alebo naľavo, budeš počuť za sebou slovo. Start moving Začni sa hýbať. and trust that you'll hear this voice. A dôveruj, že budeš počuť ten hlas. Going, hey, no, yes, keep going. A Boh ti povie, choď ďalej, choď ďalej. Or saying, no, this is a mistake. Alebo ti povie, nie, chybička. We went on a date Boli sme na rande and I felt, no, this is not the one. a ja som vnímal, že toto nie je tá pravá. Or we went on a date Alebo sme išli na rande and we decided, I'd like to go on a second date. a rozhodli sme sa, že áno, chcem ísť na ďalšie rande s ním. S Psalm, ňou. okay? Okay. Psalm 32. Žalm 32. He actually says, do not be like a horse or mule Nebuďte ako kôň alebo mulica, that has no understanding ktorý vôbec nechápe, and must be controlled by the ktorého bridle. treba sílou úzdy krotiť. It's like God doesn't want to be like yanking the reins of the horse. Boh nechce, aby ťa musel ťahať ako nejakého koňa na stranu He na tu wants alebo you to tu. have a sense of understanding On as chce, well. aby si mal to vnímanie a chápanie vo svojej mysli, čo sa deje v tvojom živote. 2 more verses. Ďalšie 2 verše. We talk about this one quite a bit in our churches. V našich zboroch o tom často hovoríme, o Your tejto veci. word is a lamp for my feet and a light on my path. Tvoje slovo je sviecou mojej nohe a svetlo môjmu chodníku. And find that God often talks like this. A v skutočnosti Boh veľmi často takto It's hovorí. like I'm here saying, God, what's out there? A ja hovorím, že Bože, čo teraz? And he shines this little light way out here A on ukáže to maličké svetielko tam niekde. with this vague picture. Taký úplne nejasný obraz, But then he gives me a lamp. ale potom mi dá aj to svietidlo, tú lampu. And it's not a torch. To nie je baterka, ktorou svietim do ďaleka. I can't search. Nemôžem proste sa It just shows me pozerať the dopredu, next step. ale tá lampa mi len ukazuje na ten ďalší krok, ktorý urobím. And I live with this tension. A ja žijem v tom napätí. I have this vague sense of something's out there for me. Mám to vnímanie, že tam ďalej je niečo pre mňa, do čoho ma Boh volá. But I feel like this is my next step. Ale teraz cítim, že toto je ten ďalší krok, ktorý k tomu smeruje. And it's almost never a straight line. A nikdy to nie je nejaká presne jasná línia, jedna čiara. I said I had this vision that one day I would be teaching in other countries people about God. Mal som tú víziu, že jedného dňa budem učiť ľudí v inej krajine o Bohu. So my lamp was go back and be a youth worker in your hometown. Ale moja lampa ma viedla a hovorí, že teraz buď v tvojom vlastnom meste vedúci mládeže. And then it was go and live in the slums in the Philippines. A potom to bolo, že chod do slámov na Filipínach a tam ži chvíľu. And then it was like go and live in a Muslim people group in the Philippines. A teraz na Filipínach sa presťahuj medzi And I'm moslimov. like, yeah, we're moving towards where I was A ja saw. som bol, že áno, idem smerom tam, čo mi Boh ukázal. And then God said, go back to New Zealand. A potom zrazu Boh mi hovorí, chod späť na Nový And I was like, Zéland. that doesn't make A ja hovorím, sense. nedáva mi to zmysel. We're supposed to be going there, Však my sme mali ísť tam, not back here. nie naspäť. But then I went back and I started a Bible college. Ale potom som sa vrátil späť, začali sme biblickú školu. And then we were pastors of a church. A potom sme boli pastori zboru. And then I was asked to come and lead Equippers Bible A potom ma College. pozvali, aby som viedol biblickú školu Equippers. And then to start Equippers Bible College in UK. A potom, aby som začal biblickú školu Equippers v Spojenom kráľovstve. And now here I am in A Slovakia teraz som with you. zrazu na Slovensku spolu s vami. But it wasn't a straight line. Ale nebola to priama čiara. So it's like, ask God for a picture way out there. Takže žiadaj Boha o ten obraz tej budúcnosti ďalekej možno. But then ask Him what your next step is. Ale potom sa pýtaj, čo je ten ďalší krok, ktorý mám teraz urobiť. And the final principle is this. A ten finálny princíp, ten hlavný, zásadný princíp je The peace of God will guard your heart. pokoj Boží bude strážiť, riadiť vaše srdcia. I'm not totally sure this is God.
Nie som si 100% istý, že toto je Boh, But God, I'm going to step out trusting ale you. ja idem, Pane, a dôverujem Ti. And I pray that your peace would be with me. A ja sa modlím, aby Tvoj pokoj bol spolu so mnou. And if I feel like I'm really making a mistake, A keď budem cítiť, že naozaj robím nejakú chybu, would you show me, God? Pane, ukáž mi to, prosím. Because I'm walking by faith, not by sight. Pretože ja idem vierou, nie videním. Do we have a keyboardist or not? No. Je tu niekto na klávesi? No. 2 minutes. Can I ask everyone to stand? Môžeme sa všetci postaviť? So this is a workshop. Toto je vlastne nejaký seminár. Seminar, sorry. OK. Okay. Workshop. Same thing. Workshop. Jak by ste to predložili? But I just felt the Holy Spirit say to me before, like, oh, this matters for some people. A ja cítim, že Boh hovorí, že toto niektorým ľuďom niečo hovorilo, záleží, že je to dôležité. And I'd love you just however you connect with God again. A ja chcem, aby ste sa znovu tak prepojili s Pánom. If it's close your eyes Možno zatvor oči. or hold your hands out in front of you. Vystri možno ruky pred seba v očakávaní. And I'd love us just to finish maybe by praying for some people. A chcem, aby sme možno skončili modlitbou za niektorých z vás. Father, I pray for your peace. Oče, modlím sa za tvoj pokoj. Even honey, what you're doing, it matters to God, what you're doing. Hanka, naozaj, to, čo robíš, Bohu na tom záleží. But maybe you want to think, is there some decision or choice that's in front of you? Ale možno, že je nejaké rozhodnutie alebo niečo pred tebou. And does God just want to give you a thought about that? Boh ti dáva myšlienku ohľadne toho. Does he want you to sense his smile on you as you make good decisions? On chce, aby si cítila ten úsmev nad tebou, keď robíš to správne rozhodnutie. Yeah, again, Simi, it's going to be all right. Things are going to be all right. Veci pôjdu v pohode, bude to v poriadku. But for other people to sense God's just like, it's going to be okay. Niektorým z vás Boh teraz hovorí, bude to v poriadku. And God just to reassure you. Boh ťa uisťuje, dáva ti pokoj. You know, there's some people here I can see God saying, come on, you make a decision. A niektorí z vás, teraz Boh k vám hovorí, poď a urob to rozhodnutie. What do you want to do? Čo ty chceš robiť? And trust me that I'll redirect you if it's not the right thing. A dôveruj mi, že ja ťa presmerujem, ak to nie je tá správna vec v tvojom živote. I remember one time I decided, man, I want to do some more study. Možno jedného dňa som sa rozhodol, že chcem ešte viac I'm študovať. going to do a master's degree in psychology. Normálne si robím magistra v psychológii And I went to sleep. a išiel som spať. And in the morning I just felt that I just knew God was saying, yeah, I know that, but actually I want you to study mission. Ale ráno som sa zobudil a Boh mi povedal, And vieš čo, God viem, just- že to by bolo God just možno gently dobre, ale chcem, aby si študoval God misiu. just gently redirected. Boh ma proste jemne presmeroval k niečomu inému. God wants to reassure you. Boh ťa chce uistiť. God cares more for your future than you do. Bohu oveľa viac záleží na tvojej budúcnosti ako tebe samému. He's a good father. On je dobrý, dobrý otec. He'll make a way. On pre teba robí cestu. But maybe some of you are like, man, I don't know what to do. Ale možno niektorí z vás ste tak na tom, že neviem, čo mám robiť. I'm stressed. Som vystresovaný, Or I'm confused. som zmetený I'm sure there's some leaders that would love to pray with you. a som si istý, že sú tu nejakí vodcovia, ktorí by sa radi s vami modlili. You're not allowed to point at other people when I say that. Viete, But maybe just, I'll pray, but if you'd like some leaders to pray with you, why don't you just come out the front? ak chcete, aby sa za vás niekto konkrétny modlil, nejaký vedúci, tak príďte sem dopredu, ak ste v takej situácii. Have we got time to do that, honey, if we dismiss the others? Yeah.
So if there's some leaders, some of the people that were leading the prayer and Niektorí prophecy, vedúci, ktorí máte, vedúci mládeži alebo tak, ktorí ste tu v tíme, tak if príďte you're like, dopredu. yeah, this is not just a seminar, I need to get an answer. A možno si tu a cítiš, že potrebuješ odpoveď. To nebol len seminár, ja potrebujem jasnú I just odpoveď. invite you to come and let some people pray with you. Tak poďte sem dopredu a budeme sa modliť. Yeah, so feel free to come right even Cíte now. slobodu v tom prísť dopredu pre modlitbu. Feel like the Holy Spirit said, yeah, this matters for some people. Just come and find someone. And Niektorí ľudia proste sú v situácii rozhodovania a chcú Božie vedenie. come and Poďte sem grab someone. dopredu. Niekoho chyťte. And I'll just pray for the rest of you and then you A, feel free to go. budem sa modliť za ostatných a cíťte sa slobodní kľudne odísť potom po modlitbe. But please, if this is important, Ale let ak them je to pray pre for you. teba dôležité, ak chceš prísť dopredu pre Let's modlitbu. pray. Father, Poďme sa modliť. bless each person here. Oče, modlím sa, aby si požehnal každého jedného z nás. Thank you that they matter to you. Ďakujem ti za to, že ti záleží na každom jednom. Thank you that you're going to direct their steps. Pane, ďakujem ti za to, že ty vedieš naše kroky. And I thank you that you're going to lead them into good things. A ďakujem ti za to, že každého jedného povedieš do dobrých vecí. Let me just tell one more story. When I was about 21, I didn't want to be at university. Viete, ešte poviem jeden príbeh. Keď som mal 21, nechcelo I was sa mi ísť na univerzitu. Nechcelo sa mi byť I na was like, I'm univerzite. only here because you told me to be here. A ja som hovoril, ja som tu len kvôli tomu, že si mi povedal, aby som tu bol. And I felt God say, if you could see what you'll be doing when you are 30, you'd like it. A Boh mi povedal, že keby si videl, čo budeš robiť, keď budeš mať 30, tak by sa ti to páčilo teraz. And I did like it. A mne sa to páčilo potom. God's got good things for you, Boh má pre teba dobré veci, even if you can't see them aj yet. keď ich ešte nevidíš. Hey, thanks for being here. Ďakujem, že ste tu boli. God bless you. Boh vám žehnaj. Maybe let's just quietly slip out and so these people can get prayer. Hej, takže vás poprosím, keď chcete už ísť von, tak potichučky vidíte von, aby títo ľudia, ktorí sa modlia, sa mohli v kľude And if you'd modliť. like prayer, please come. A keď túžite po modlitbe, prosím, príďte dopredu. Okay. Ďakujem. bless. Nech vás Boh žehná. Slovensky. Pre tých z vás, ktorí sa nechcete modliť, ostatní kľudne prichádzajte, my tu budeme pre vás. Ani nemusíme ísť hore do Prayer and Prophecy Room, môžeme byť tu a budeme sa tu modliť za vás, aj keď viem, že kapela bude mať skúšku. Ale ostatní môžete ísť von. Dve dôležité veci. Začíname 17:30 pre-show, nechceš na nej chýbať a hneď z pre-show 17:30 budeme pokračovať hlavným programom o 17:45. Vonku je večera, nemysni túto informáciu, máš nárok na 2 hotdogy, ak si ich neprosíš, daj niekomu ďalšiemu. Takže v tej budove vonku, kde bola mesitá strava, môžeš si ísť po svoj hotdog, alebo 2. 17:30 na tomto mieste, ale prichádzajte sem, chceme sa za vás modliť, pošlite priateľov a chceme vám slúžiť. Ďakujeme. Thank you, Pastor Steve.